Takže teším sa, že ste sa vrátili opäť na môj kanál s dobrodružnými videami. Ak by ste chceli pár tipov, čo je na tomto kanáli nové, alebo čo sa tu dá zaujímavé pozerať, tak ma dobre počúvajte, poďme na to. Čo sa týka mojich videí, ktoré ja som nahral a ja som zažil, doporučil by som, ak ste ešte nevideli, lebo videlo to už pomerne dosť ľudí, našu cestu s kamarátom, ktorú sme absolvovali okolo Balatónu na bicykloch za 3 dní. Myslím si, že veľmi zaujímavé a táto cesta z môjho pohľadu bola tak zaujímavá, že ja by ju doporučil ako meku pre cykloturistov, aby ju absolvoval každý, koho tento šport zaujíma. Pozrite si, hodnotte sami. Ďalšia vec je, čo sa týka môjho člunkovania. tak zaujímavý výlet bol do Prahy, kde som absolvoval v podstate čunkovanie po Vltave, zviezol som sa štvanickou e, vodnou lodnou komorou, čo bolo veľmi zaujímavé. Povozil som sa pod Korilovým mostom, naštívil som známu čertovku, takže ak vás to zaujíma, pozrite si aj toto video. A ešte jedno dobrodružné video z mojich dobrodružných ciest, čo by som možno doporučil, ako som sa bol čunkovať na maďarských ramenách Dunaja, kde som v podstate prišiel o navigáciu, poblúdil som a bolo to tam dosť ohubu, takže ak máte radi také trošku krízové situácie, tak tu som jednu, jednu zažil, môžete si pozrieť. Čo sa týka ostatných videí od ostatných prispievateľov, alebo zkrátka čo som našiel na internete, čo sa mi páčilo, doporučil by som v zozname v turistike, je tam, alebo respektíve v zozname cesta hrdinov SNP, tak si pozrite chalanov dvoch od v podstate kanál, ktorý sa volá Dva klobúky na ceste. Dneska som si to pozrel. Fakt veľmi dobre spracovaná táto cesta. Nie, že by ostatné boli špatné. Ale toto ma tak chytilo, že som to musel dopozerať dokonca. Vtipné, obsahovo veľmi dobre, aj ostatné sú, sami, samozrejme Patrik Paulini má výborne spracovanú túto cestu, ale zkrátka, ja som dneska pozeral e, toto video a veľmi ma zaujalo a veľmi sa mi páčilo, takže ak by ste chceli napríklad ísť na túto cestu, doporučujem si pozrieť týchto chalanov, veľmi dobre to spracovali. Určite zaujímavé je, blíži sa nám zima, takže si kliknite na zoznam výbavy na cesty a nájdete tam ako sa obliesť na bicykel napríklad. Čo ešte, vodná turistika. Keď kliknete na vodnú turistiku, nájdete si tam pána Aleša Polidora. Je tam napríklad video s názvom Kajak 22, kde tento pán po 80 rokoch alebo okolo 80 sa vydal na cestu povltavé 100 km, dal spal na divoko úplne, že klobúk dole má, aj on má viac takýchto videí, určite doporučujem si pozrieť, toto je to môj vzor, takto chcem byť v jeho veku, v takej kondícii, klobúk dole a má krásne spracované videa, vtipne, určite doporučujem pozrieť. Čo sa týka cyklistiky, alebo cykloturistiky, tak veľmi dobré video v poslednej dobe som videl od chalanov z cyklošopu, ako išli z Trenčína do Bratislavy, po hrebení 200 km, bol to záhul, majú to veľmi dobre spracované. Myslím si, že toto video mňa veľmi bavilo. U, všeobecne Gabika MTV, Gabika MTB, on má, alebo títo chalani majú tiež veľmi dobré všetky videá, čo sa dá povedať v podstate na ich kanály, takže keď si na toto mrknete, určite vás to bude baviť. No, takže toľko, ak by ste potrebovali inšpiráciu, ja verím tomu, že aj ostatné videá sú veľmi zaujímavé, a preto doporučujem, vykašlite sa na bezduché seriály a sledujte ozajstných dobrodruhov a ozajstné dobrodružstva, ktoré nájdete práve na týchto videách aj na tomto kanáli. Takže nebudem vás držovať. Hurá za dobrodružstvom.